Takže moje meno je Bordeza, vítajte na mojom kanáli. Len také malé informácie, chcel by som, aby tu vychádzali let's play, gameplay a tak podobne. Takže tak, no a sme v hre Team Fortress 2. No, pekný začiatok. Sme v hre Team Fortress 2 a myslím, že väčšina z vás to pozná, takže to nejak nebudem vysvetľovať. Proste je to tímová strieľačka od Valve a no, keby ste chceli, no tak si to vygooglite. Sme na mape CTF Turbín a je tu zlý pyro. Jeden kill. Aspoň časy, keď už nás na začiatku zabili. Skoro. Čo povedať? Proste nemám šťastie. Toto je taký nuberský snajper, nech niečo robí. Wood? Áno, sme sa reinkarnovali do iného tela. Poď. Ja som dosť rýchly. Tesne, no nevadí. Ideme ďalej. No, jedna. Tak sme sa parádne infiltrovali, povieme vám. Výborne. To není dobré. To ani trochu není dobré. Neviem, či mám teraz ísť pomáhať našim, alebo to stať na kufrík, ale čo nebudeme pabielci. A ideme na to. Jeden backstep a to som spy. To je pekné nuberské. Ajaj! Faily! Krása. Spy. Určite spy. Počkaj, nie, to bol ten druhý. Tak dobre, si čistý. Ja, je to víťazstvo. Raz za 100 rokov. Áno, je to tak. Tak, zmeníme si klasu, no. Skúsime to za Soldiera tentokrát. Alebo... Ale nie, skúsime to za Soldiera, veď. Medici. Zajímavé, malo by sa tu niekto dať za Heavyho. Ale ja to nechcem teraz. Som slepý. Hit. Ja, assist. Krása, hneď 3 killy za sebou. Budú to 4? Asi nie. Je ten medic. Nechcem sa podpáliť, takže... Wow. Aha, liečíme, dobre. Milý. Áno, úplný adrenalín toto. Sa prebijeme. A toto nikto nebere kufrík? Kto všetko tu hrá presne Capture the Flag? Iba ja? Krása. Vážne je to jeden kill za druhým. Nečakal som, že to bude trošku podarené. Tak pozor, pán snajper sa dnes naštval.
A to je husté. Wow. Tak počkať. What the... Videli ste to? Tak musíte uznať. Toto bola dobrá smrť. Tiger Omega, ha? Tak už neexistuje. A skúsime takú taktiku, že pôjdeme za heavy, jo? Ale nie, to myslím Dancing Natasha. Dám si Eviction Notice a... Dobre, a skúsime to s medicom. Medic! Supreme Soviet. A čo sa týka Team Fortressu, tú hru proste milujem. Dúfam, že ju v najbližšom update nejako neskazia. Moc kecám. Wow, tesne. What the... Čo nechce zomrieť? Tak to vyzerá jak... Is my weapon. No jo. Čo si budeme hovoriť? Heavy je celkom fajn klasa. Uvidíme, či tu niekto bude. A jak hej, no tak to schytá. Alebo to schytám ja. Áno. Ja si musím normálne zatliskať, aký som noob. A keď je zaujímavé, že sme vyhrali. No tak to skúsime s inou klasou. Ja tu najradšej hrám za snajpera, ale neviem, prečo som to doteraz neskúsil. Sydney Sniper alebo Fortifying Cop-Out. Rozhodnite, ale áno za to. Nemôžete hovoriť, to máte nevýhodu, čo? Čo? Som u modrých? No tak, nevadí. Nebudeme robiť skandál. A keď ja by som sa mohol teoreticky ja sa dám do červených. Moji obľúbení sú červení, pretože modrý má moc nejak... Aj keď, pravda, modrá farba sa mi páči viac. Ale červení sú proste lepší. Červení sú tí klasickí, viete, z tých videí, demo a také. A budem robiť veľa videí o Team Fortresse, pokiaľ teda budem v tejto tvorbe pokračovať, pokiaľ sa vám to bude ľúbiť. Pretože Team Fortress proste to je nejaká hra, ktorá už sa nevytvorí takáto dobrá hra. To je niečo ako Counter-Strike. Aha, tam je! A pozor na to! No poď. Pekný body shot. Počujem kryty, počujete to elektrizovanie? Tu má niekto kryty. Sweet. No výborne. Infiltrácia úspešná, kapitáne. No, nepovedal by som, že až... Ops. Ne. Damn. Tak to bolo dosť dobré. Nebudem si zase meniť klasu, predsa nie sme žiadni noobovia. Áno, presne tak. Takže... Spy. To je spy. Si očistený. Výborne. Tak to máme za sebou. Celkom nám to klape.
Nechcel by som. Počkáme si na niekoho. No skúsime, ale zase ten Bartos CS. Istvan Melvin. Neviem, ak sa to číta, ale nebudeme to predsa riešiť. Nás teraz modrý až tak nezaujímajú, pretože sme červení. A červení sú naj. Jak sa pomôžila tá zbraň, videli ste to? Tancoval a tá zbraň bola vo vzduchu. No dobre, prečo nie? Veď inžinier je fajn klasa. Ale si dám Jack a... Nie, ja si dám... Áno, toto bude dobré. No, toto bude super. Dáme si toho inženiera, čo stáva malé centriny a potom si nafarmíme tie kryty. Áno, nafarmíme, to je to správne slovo. Krása, poď, centrina, aspoň čo si. Nie. Spy. Ne, čo to? Au! Ne! Nice! Hehehe, jak každého killuje. Wow! Krása. 4? Sweet! Akorát ja myslím, že by som potreboval trošku zdravia, lebo s 2 HPčkami to asi neuhráme, ale... No poďme na to. Takže ešte máme 3 kryty. Ne! To bolo zbytočné. Ne. Jo! No, zbytočne som si vymenil tie 2 kryty, ale to nevadí. Ešte dohráme toto kolo. Potom by to bol už asi koniec. Spy. Videli ste ho? Kde? Tu je. Nikdy neverte Spyom. Môžu mať Deadringer, áno, presne tak. No. Aj keď to ešte není koniec, ja už by som to asi ukončil tuto u nás na základni, pretože nechcem robiť to video zbytočne dlhé a neviem vôbec, či sa vám to bude páčiť. Takže už sa tu rozlúčime, no. Tak na budúce.